Je nedeľa a herný web Spawn vám prináša súhrn týždňa. Vítajte. Letné olympijské hry mali byť už v roku 2020. Najväčší športový sviatok však prekazil koronavírus. Aj po roku ho tu stále máme, no bude aj olympiáda. Bude vysielaná aj prostredníctvom platformy Twitch. Na nej nájdete prevažne herné streamy, no nie je to podmienkou. Vysielajú tam speváci, hudobníci, grafici, rezbári a podobne. Prečo by nevysielala aj olympiáda? Vysielanie nebude k dispozícii len na jej profile, ale pre Twitch ako taký. V praxi pôjde o to, že streameri budú môcť podujatie vysielať na svojich kanáloch. Diváci si tak budú môcť vychutnať vysielanie spoločnosti svojej obľúbenej komunity. Ide o relatívne veľký krok, keďže doteraz sa olympiáda dala sledovať výhradne prostredníctvom televízií. Ubisoft už niekoľko rokov vydáva trojačkové hry ako na bežiacom páse. Každý rok sme si mohli byť istí, že sa dočkáme aspoň dvoch alebo troch veľkých hier. Tie ponúkali dostatok obsahu a graficky tiež neboli zlé, ale nápadne sa podobali jedna druhej. To by sa však malo zmeniť už v najbližších rokoch. Finančný riaditeľ Ubisoftu sa v správe pre investorov vyjadril, že ich ponuka hier je stále rozmanitá, no neočakáva každý rok 3 alebo 4 trojačkové hry. Namiesto toho očakáva väčšiu investíciu do free-to-play titulov. Štúdio pravdepodobne prestane s vydávaním sérií Assassin's Creed, Far Cry alebo Watch Dogs v pravidelnom harmonograme. Viac sa chcú sústrediť na hry zadarmo, nehovoriac o tom, že v príprave majú aj Star Wars a Avatar hru. Sony to myslí s vlastnými hrami vážne. Podľa posledných správ pripravuje pre konzolu PlayStation 5 až 25 exkluzívnych titulov. Viac než polovica z nich majú byť úplne nové značky. Cieľom tejto stratégie je priniesť na novú konzolu široké spektrum rôznych žánrov, no nie je to až taká prekvapivá správa. Iba nedávno sme sa dozvedeli, že Sony vo veľkom investuje do svojich herných štúdií. Nepôjde samozrejme len o veľké hry, všetky však budú mať niečo spoločné, a to platformu. Iba PlayStation 5. Napríklad taký Horizon Forbidden West je stále naplánovaný na tento rok. God of War Ragnarok sa nikde nespomína, čo môže značiť mierny odklad. O mesiac dorazí aj Ratchet & Clank Rift Apart s českými titulkami. Máme obdobie, keď väčšina herných spoločností zverejňuje svoje finančné výsledky. Výnimkou nie je ani Electronic Arts a my sme si ho vybrali z jediného dôvodu. Iba 26% ziskov je z predaja prémiových, teda platených hier. Zvyšok si zarobia z mikrotransakcií, rôznych balíčkov, DLCčiek a z free-to-play hier. Vzhľadom na to, že mikrotransakcie sa už dlho kritizujú, je to stále veľké číslo. Príjem z prémiovej hry sú vlastne peniaze, za ktoré si kúpite hru. Všetko ostatné, čo si do hry kúpite, ide mimo spomínaných 26%. Najväčšie zisky vygenerovala FIFA a jej mód Ultimate Team. V ňom si totiž musíte kupovať kartičky. Nezaostáva ani Apex Legends alebo dokonca Sims 4. Najbližšie sa k nám chystá hra Knockout City. Najväčší dôraz sa však kladie na koniec roka, kedy má vyjsť nový Battlefield. Pred pár dňami tiež vyšiel remastrovaný Mass Effect, o ktorom si povieme neskôr v recenzii. This is Knockout City. Ireland sings a mystery. Keď už sme spomenuli zisky Electronic Arts, vraťme sa späť k Ubisoftu. Aj on sa totiž pochválil finančnými výsledkami. Má dôvod na radosť. Z hľadiska finančných výsledkov to bolo historicky najlepšie obdobie pre sériu Assassin's Creed. Šéf Ubisoftu tvrdí, že Valhalla odviedla skvelú prácu. Vyzdvihol aj dodatočný obsah pre predchádzajúce diely. Tento úspech pripisuje najmä tomu, že z Assassin's Creed urobili plnohodnotnú RPG hru. Spočiatku totiž išlo skôr o akčné adventúry. Skalní hráči síce majú k RPG žánru a otvorenému svetu výhrady, no séria si dokázala nájsť svojich fanúšikov. Hre neuškodilo ani to, že nevyšla s českou lokalizáciou. Príjmy série Assassin's Creed súpli o 50% v porovnaní s minulým rokom. Darilo sa aj hre Just Dance. Rainbow Six Siege sa môže píšiť dvojciferným nárastom hráčov. Séria The Division mala vyše 40 miliónov hráčov. Hry od Ubisoftu sú jednoducho obľúbené. Yeah.
Pripravené máme aj rýchle novinky. Microsoft začína oslavovať 20 rokov značiek Xbox a Halo. Oslavy budú až do 15.11., kedy zároveň s koncom oslav vyjde aj nové Halo Infinite. Next Gen verzia hry Witcher 3 bude pravdepodobne obsahovať aj vylepšenia a módy od fanúšikov. Niekoľkých už CD Projekt Red kontaktoval. Štúdio Remedy a Epic Games posúvajú svoj nový projekt, pravdepodobne Alan Wake 2, do plného vývoja. Electronic Arts ubezpečuje hráčov, že nový Battlefield bude naozaj plnohodnotný Next Gen titul. Zároveň však dodáva, že hra vyjde aj na starú generáciu konzol. Do 20. mája máte možnosť získať príbehovku The Lion's Song na Epic Store zadarmo. Potom začne Epic rozdávať tzv. Mystery hry. Tento týždeň bol úrodný aj na recenzie. Ohodnotili sme Mass Effect Legendary Edition. Ide o remaster prvých troch hier Mass Effect. Najviac sa zmenila pochopiteľne prvá hra, či už je grafická a technická stránka, alebo rôzne menšie vylepšenia. Dvojka sa dočkala iba miernych úprav v munícii. V trojke odstránili multiplayer. Objavili sa však správy, že by ho autori mohli časom pridať späť. V prípade tejto edície nie je veľmi o čom diskutovať. Remastery sú kvalitne spracované a poteší sa im každý fanúšik hier Mass Effect. Chybičiek sme našli len málo. Napríklad niektoré animácie postáv, úst alebo drobné grafické problémy. Hra si od nás odnáša zaslúžených 95%. Ešte minulý týždeň sme vám priniesli recenziu na cenovo dostupné herné slúchadla EXA E900+. Tie si chcú vašu priazeň získať najmä technológiou ENC, čiže eliminovaním ruchu okolitého sveta. Technológia funguje dobre a okolité ruchy úspešne tlmí. Slúchadla sú aj o niečo pohodlnejšie než verzia E900 Pro. Výhodu vidíme aj v odpojiteľnom mikrofóne. Problémom je však priestorový zvuk, ktorý sme ani nepostrehli. Na slúchadlách sa aj mierne šetrilo a namiesto pamäťovej peny bola použitá obyčajná. To znamená, že vás počase môžu začať tlačiť. Aj napriek tomu ide v cenovej kategórii do 50 eur solidné slúchadlá a preto sme im udelili 75%. Štyridsiaty štvrtý súhrn herného týždňa sa končí a už teraz zbierame informácie na ten ďalší. Dovtedy, dovidenia.